Čaute ľudia, v dnešnom videu vám ukážem tú najlepšiu metódu, ako si vykraftiť ten recept a aby to prasa bolo spokojné a dostali ste od neho 20, teda čo najviac odmien a najviac ich môžete získať 20, takže aby ste získali rovno tých 20. Takže poďme rovno na to. A tá metóda je taká, že sú rôzne recepty na vykraftenie všelijakých koláčov, hotdog, burger môžete vykraftiť. No ale ja som našiel asi ten najlepší, lebo je ľahké získať na to suroviny, trvá to docela krátko a to je vlastne asi všetko. A potrebujete k tomu teda beanstalk, jeden beanstalk, pozerajte, jeden beanstalk a jeden kokos a s týmto vykraftíte koláč a jak ste mohli teraz hore vidieť, no tak už sa mi rovno aj jeden dopiekol, dovaril, neviem jak to mám hovoriť. Pozerajte, takto to tam dáte, beanstalk, coconut, dáte cooked. No trvá to dokonca len 6 minút, čo je dosť dobré. A keď vypestujete si väčší kokonát alebo väčší beanstalk, tak dostanete väčší koláč a dostanete aj viacej odmen. A ja už som trošičku som farmil, jak môžete vidieť, mám ich tu 12 koláčov a sú úplne všetky tie isté, lebo je to proste najlepšia metóda, ako to získať. Takže si poďme rovno nakrmiť to prasa, ale najlepšie bude pre vás, ja teraz nemám na to čas, lebo natáčam video, ale najlepšie bude pre vás, keď počkáte, kým to prasa tu bude mať napísané, že pie would be nice, akože koláč by bol dobrý. V preklade to znamená, no tak kľudne si vypočkajte na to, zatiaľ kým na to budete čakať, že kým to prasa to vlastne bude chceť, tak môžete akože vyrábať si tie koláče a potom ono to trvá hodinu, kým má akože tú jednu vec tam napísanú, kým sa to potom refreshne, no tak ja neviem, budete mať 50 koláčov, tak ho môžete nakrmiť a dávam veľa odmien, keď to zasa skončí, no tak zasa môžete ísť robiť dokola a budete mať strašne veľa odmien. A keďže preto som vybral tento koláč, lebo akože sú dobré veci aj tie Divine, teda nie Divine, tie Prismatic, tam máte Taco Firm, tie vajíčka, CD a tie pancake, ale ja by som povedal, že nie sú až také dobré, lebo tie môžete získať, pozerajte, aj tuto, proste, že už sa to akéby opakuje, len ich získate viacej a tuto môžete získať Mochi Mouse, Mutation Spray Fried, 2x Food Crate a 5 Shard Fried, takže to je mega dobre, takže preto som vybral to Divine a nie Prismatic, takže už si ho asi aj môžeme nakrmiť, nebudeme na nič čakať. Try this food I cooked a Mutation Spray Burnt, čo je veľmi dobré, lebo mne sa to zíde na videjka, takže toto bol prvý koláč, druhý bude Small Toy. No dobre, Small Toy už nie je taká dobrá, ale stále je to celkom dobrá. A čo bude ďalšie? Mutation Spray Honey Glazed. Nice, to je dosť dobrá mutácia, keď to chcete rovno nasprejovať. Ďalšie bude Food Crate. Food Crate je na videa úplne parádna pre mňa je to dobré. A určite si spravíme ešte videjko, kde spravím úplne to najväčšie, Corner Reward je zlá, ale kde spravím úplne tie najväčšie jedla. Takže môžete mi napísať do komentáru, že či by ste také video chceli a Advanced Sprinkler není moc dobrý, akože to by som ich musel mať fakt veľa, aby som získal dobré odmeny. Food Crate Reward, akože pre mňa to je dobré, lebo aj z toho by som chcel natáčať videa, kde to budem otvárať. Advanced Sprinkler, čo to je celkom, yes, nové vajíčko, nice, to je mega dobré. A ďalšie budú Small Toy Reward, nevadí, aj to sa zíde. Try this food, vyskúšaj to, podaj mi úplne niečo najlepšie. Yes, Artichoke Reward. Ten seed som dostal a posledné, nice, ale tieto vajíčka, tie sú dobré.
tie sú dosť dobré a ešte sa môžeme pozrieť, kým nám tu ešte 2 minúty to bude trvať a čo robí typek. Normálne, pozerajte, vy keď ste tam, no tak vy sa točíte, čakajte. Ja sa musím len dobre stupnúť. Ja sa točím. Zaujímavé. A ešte si ideme spraviť taký mini opening. Tieto veci, čo som dostal, tak môžem zatiaľ nakrmiť. Nie nakrmiť, ale dať to mole. Mola, zober to. A ešte tomuto dinosaurovi. Hop, zober si to. A rovno mu môžem dať aj... Aha, tak nie. Už nemám ďalšie. OK. A ideme si to teda otvoriť. Takže Zen vajcio. A tam by mi padne, poď Shiba Inu. Už som aj zabudol, že čo je tu. Aj Kicunka je najlepšia. Poďme si otvoriť toto nové, to sme ešte neotvárali. Takže som zvedavý, čo mi tam padne na to najhoršie. To nevadí. A teraz ďalšie Zen Egg a tam by mohla padnúť Kicunka alebo Tanuki. Ideme si otvoriť ešte B-Egg. Dosť akože rôznych, tu mám tých vajíčok, že nie sú rovnaké. Včela je zlá. A ja som ešte jedno vajíčko položil omylom sem, bug egg, takže ani nevidíme, že čo mi tam padne, až keď to bude mať v ruke. Takže som zvedavý, čo to bude. Čo to bude, až to bude slimák. Prečo nemá hlavu? Neviem, zaujímavé. A ideme sa pozrieť, alebo ideme si otvoriť ešte niečo. Môžeme si otvoriť len tak Dinocrate, listy, ďalšiu Dinocrate, to neviem čo je. A ešte jednu Dinocrate, a zasa tie listy. Ideme sa pozrieť, že či už to máme hotové, 25 sekúnd, tak sa zatiaľ môžeme pozrieť do shopu a vy zatiaľ do komentáru môžete mi napísať, že aké video by som mal natočiť a fakt kľudne mi napíšte a ja to možno podľa vás natočím, lebo akože zišli by sa mi nejaké nápady. Čo má tuto merchant, nič také, ešte sa môžeme pozrieť do seedov. A už vidím, že je Your Pie, tvoj koláč je hotový, takže si ho ideme zobrať. Tuto v shope nebolo nič, to je jedno. A kde mám, tu je. Jaký pekný koláčik, tak by som si dal, aj keď chce hot dog, tak vy počkajte kľudne na to lepšie. A Advanced Sprinkler. Ale to je celkom dobré a ja vám teda môžem ešte raz ukázať, jak to ja robím, tak nemám, počkajte. Tuto si zoberiem nejaký najväčší kokonát a tento je asi najväčší. Idem do gardenky, zoberiem si beanstalk, tento, môžem si zobrať beanstalk, nájdem si ho a idem to tam dať a neviem, koľko to bude trvať, lebo to sú väčšie. A som zvedavý, 7 minút aj 54 sekúnd dám cooked a už sa mi to varí a za 7 minút aj 54 sekúnd to budem mať. Takže toto je už aj teda pre toto video všetko. Nezabudnite mi teda napísať, aké videá by som mal natáčať alebo natočiť, alebo kľudne nejakú sériu, že aj s vami. Nezabudnite dať like, aby sme mali už 600 odberateľov. A toto je už pre toto video všetko. Majte pekný deň a čaute!